V tomto videu by som sa rád rozprával o event listeneroch. Čo je to event listener? Rozoberme si to slovičko na drobné, že? Máme tu človičko event, čiže nejaká udalosť a listener, čiže nejaký počúvač. Čiže to bude počúvač na nejaké tie udalosti, ktoré sa môžu na tej našej stránke vykonať. Či už to môžu byť, ja neviem, nejaké kliky. Okay? to môže byť jedna udalosť, že tých eventov môže byť viacero, že tie eventy môžu byť, ja neviem, napríklad klik, môže byť. Nej? Čo to môže byť ďalej? Môže to byť, ja neviem, napríklad on, on mouse move, to znamená, keď sa tá moja myška pohybuje niekde na tej stránke, on mouse enter, on mouse over, vidíme, že, že týchto tu vecí je tu, je tu viac roda, čo mi dáva, čo mi dáva na výber. Že? Ale môže byť, povedzme, aj event, napríklad key, Down. To znamená, keď som stlačil nejaké tlačidlo, môže to byť KeyPress alebo KeyUp, môžu byť ďalšie nejaké iné eventy, na ktoré môže tá naša stránka počúvať. Ale na to, aby, na to, aby vôbec mohla počúvať, tak najskôr ja musím pridať ten počúvač na tú našu stránku. A na to, čo spravím, ja, že pridám na náš dokument. že dokument to je všetko, čo máme na tej stránke tak ja pridám event listener, to znamená musím napísať dokument bodka listener a keď takto s týmto môjim kurzorom prídem na to at listener, tak mi aj povie všetko o tej funkcii, ktorú, ktorá, ktorú, dokáže zavolať, mohli by sme si to prečítať, ale to, čo potrebujeme vedieť, je, že aký, o aký typ sa jedná a čo sa má vykonať, aká funkcia, aký, aký, aká funkcia sa potom má vykonať. Že? skúsme dať event listener na key down. Ne? No a potom, keď máme uh, ten event definovaný, tak potom musíme mu povedať, že, že čo sa má vykonať, aká funkcia. A povedzme, že to bude funkcia, mm, ja neviem, fcn, nazveme ju key down, takýmto takým prostým názvom. fcn ako function key down. No ale tú funkciu ja musím definovať. To znamená, musím povedať, že bude tu nejaká funkcia fcn key down a, a keď ten event key down nastane na tej mojej stránke, tak to, čo ten počúvač spraví, je, že zavolá túto funkciu fcn key down. Čiže keď ten event key down nastane, tak sa zavolá táto funkcia a vykoná sa všetko vnútri tejto funkcii. Takže povedzme, že by sa vykonalo... Len napríklad nejaké, že na teda, čo vypíšem tlačidlo stlačené. Hej. Tlačidlo je stlačené a ja keď, prídem, ja keď prídem na tú moju stránku a teraz začnem písať, hej, niečo stlačam tlačidla, tak sa vždy udeje to, že keď som to tlačidlo stlačil na tej mojej stránke, tak sa zavala funkcia Tlačidlo stlačené. No, to nie je možno... Uh, nič zaujímavé, ale ja to, čo dokážem spraviť, je, že dokážem zistiť, o aké tlačidlo sa, sa vlastne jedná, a to takým spôsobom, že ja ešte do, do tohoto argumentu, toho, tej funkcie pridám nejaký, ten, nejaký tento event. To znamená, uh, to znamená, že ja keď si nechám teraz tento tu event vypísať, tak si všimnime, že, že čo mi začne... To mi vlastne na tej mojej stránke začne vypisovať. Teraz začnem stláčať nejaké tie moje, nejaké tie moje tlačidlá a vidíme, že mi začalo, začalo vypisovať takéto veci. Poďme sa na ne pozrieť bližšie. Hej. Je to Keyboard Event nám povedal a ten Keyboard Event má viacero, viacero nejakých tých parametrov. Jednou z tých parametrov je napríklad Key. Čiže ja viem dokonca povedať, že aký ten aké to tlačidlo ja som v skutočnosti stlačil. Že? Čiže dokážem na základe toho zistiť, že aké tlačidla som stlačil. Stlačil som očko, dečko, fko a znova dečko. No a teraz ak chcem, tak sa môžem vrátiť sem naspäť a môžem nechať iba vypisovať event.key. A keď začnem vypisovať iba event.key, tak potom mi bude vypisovať len tie moje len tie moje tlačidla, ktoré som stlačil. A na základe toho dokážem robiť nejakú logiku. Môžem povedať, že ak povedzme key bodka, pardon, event bodka key, nech, je, nech je povedzme ičko, tak nech mi vypíše nech mi vypíše povedzme nech mi vypíše, že to je input to je input. A povedzme ďalej, keď poviem, že if event.key nech je očko, tak nech mi vypíše nech mi vypíše output. Teraz keď budem stlačiť hoci aké iné tlačidlo, tak sa nedieje nič. Ale keď stlačím ičko, tak mi vypíše input. Keď stlačím očko, vypíše mi output. Keď budem stlačať hociaké iné, tak sa nedie nič, ale keď budem iba tie dve, ktoré chcem, tak sa tak vypíše input a output. Ja na ten dokument nemusím pridať len povedzme key down, ja môžem ale na ten dokument pridať napríklad aj key, key up. A potom skúsme napísať funkciu key up. Hej. A napíšeme ju function pcn key up. Hej. A znova určite bude môcť zobrať nejaký ten event a skúsme vypísať skúsme vypísať znova event.key bodka A keď budem stláčať keď budem hociaké iné tlačidlo, tak mi bude vždy až vtedy, keď to tlačidlo pustím hore, tak mi vypíše nejakú tú hodnotu. Ale keď ešte stlačím ičko alebo očko, tak sa udieje to, že práve vtedy, keď som stlačil to tlačidlo dole, tak sa vypíše povedzme input alebo output. A keď ho stlačím hore, to znamená pustím to tlačidlo, tak sa mi vypíše iba to samotné tlačidlo. Hej. Čo idem spraviť? Stlačím ičko a budem ho držať. Stlačil som ičko. Ups, stlačím ičko na mojej stránke, nie na konzole, stlačím ičko a budem ho držať. Ak ho držím, tak stále mi, stl, tá stále mi vypisuje input, lebo ho stále držím dole. Hej? Takže je naozaj uh, ten event down. Hej? Stále držím ičko, ale teraz keď ho pustím hore, tak mi ešte to ičko vypíše tu. Hej? Ak by som chcel, tak znova môžem povedať, že if uh, event.ca i uh, je ičko tak môžem povedať že mm, že tlačidlo i si pustil nej? takže čo mi čo mi vypíše keď stlačím ičko a potom ho pustím no najskôr mi najskor sa zavola táto tu funkcia key down to znamená vypíše mi input a keď ho pustím tak mi povie tlačidlo i si pustil že a keď stlačím iba očko, tak sa, tak sa vypíše output. Keď stlačím hociakú inú klávesu, tak sa neudeje nič, pretože, pretože som sa nedostal dovnútra akejkoľvek tejto tu, akéhokoľvek tohto tu vetvenia. Že? Ale keď stlačím ičko, tak sa najskôr vypíše tento input, lebo to som ho stlačil dole. A potom keď som ho pustil, tak to, na základe toho ička viem, že tlačidlo i som pustil. Že? No ale teraz... Ja dokážem pridať event listener aj napríklad na, aj napríklad len a len na, tento, na toto tu tlačidlo, hej? Ale na to, aby som vedel, že ako ho pridať len a len na toto tu tlačidlo, tak si môž, musíme povedať, že ako ja dokážem zo všetkých tých vecí, ktoré sa nachádzajú na tej mojej stránke, vybrať len a len toto moje tlačidlo a nie je nič iné. To si povieme v ďalšom videu.